ti dneska prezradím svoju tvár. Tak čaute kamaráti. Takže dneska prezradím svoju tvár. A viete prečo? Lebo som na jednom videu ukazovala akože. Ale aj tak. Na jednom videu som ukazovala akože moja tvár. Ale to Adamčici nevie. Ostatní vedia ako ja vyzerám. Ale pre moju frajera v škole si to dneska ukážeme tak, ako vyzerám. Takže tvár mám normálnu, hej, ale on ma videl raz, lebo chodíme spolu do školy, hej. Tak musíme to nejako takto dať. Ale dneska si ukážem tvár pre môjho frajera, keď sa kúka na toto video. A len kúkaš na toto video, tak nezabudnem dať like. Ďakujem. A keď si ma pozrieš a dám nezabudni, že ja som to frajerka. A tak si to prezradíme, takže teraz tuto mám mobil a idem si to pokúsiť. Nejakí ľudia videli iba pár mojich videí a nie o škole. A tuto mi píše jedna taká moja typkyňa. Hovorí mi, volá sa ako sa volá, počkajte, volá sa Alžbeta, Ježiško, Alžbeta Škobanová, no, to mi vychádza a mi píše, kedy prezradíš svoju tvár, to už to fakt cením, si fakt najlepšia youtuberka, ale chcem vidieť tvoju tvár. No, dobre, ešte tu mám Jakuba, nie, Mišku Hančekutová, som sa pomýlila. On mi píše, fakt si úžasná youtuberka, chcem, aby si mi nám posielala lajky tiež do videa. A ty si fakt najlepšia youtuberka. Toto mi napísal, milý je. Tak, veľkých komentárov nemám. Ale tak ich mám tak 300 000, že ich mám, takže na pohodku mám ich 300 000 mám komentárov, takže to je na pohodku. No mám novú stoličku. A teraz idem držať môj tvár. Ja to nezvládnem. Dobre, ukážeš tvoj tvár a nebude to vidieť celé, dobre? Ak chcete vidieť o 4, 3, 2, 1, 0. Ale ja vám to ešte nemôžem ukázať, to by na konci videa, hej, takže dáme si to. Takže ste nebola moja tvár úplne prezradená, ale videli ste nejaké moje hlbočie ksak. Tak. Teraz si idem prezradiť svoj tvár. Tak, píšem. Musím kúpiť dokumenta. Ja tu napíšem, fakt ty si moja obľúbená youtuberka. A fakt, zodaj si tú mášku, prosím, prečo si to nosíš toľku? No videla som tvoje obličie, ale či to je pravda, či tak vyzeráš na jednom videu, alebo si to nafejkovala, prosím, ukáž mi tvoju tvár. Tak, neviem, ako to mám povedať, ale tak, napíšem si tu. Udělám papírku, takýto zošit. A zase zošito píšem moje komentáře. Dávaj, takže idem si napísať.
Ale tu má, ja píšeme mobil, tu je. Adam, môj frér! Adam mi poslal, že fajná youtuberka. Všem, aby aj ja som bol taký youtuber. Niekedy ku tebe príď, ale jaké máš číslo? Oh no, takže to je napísať. Také má. Kanál. Bože môj, ja som si... Ježiš, má iný kanál, tak ja si to napísala. A tak si tam napíšem. Viete, ako tam vyzerá nejako? A on tam urobil mňa. Haha, to fejkoval. Bože môj, tak na tom postavičky. Ja píšem tak, my sme druhači a my tak my sme prvači. A nás naučila učiteľka písať. Si Adam naučil písať. Mám napísať jeho meno. On ma naučil po terénsky písať. Ja neviem, či to je správne. Ale A sa píše normálne. Po slovensky. Aj po terénsky sa dá písať. Takže tak ma naučil po terénsky písať, ale A písané sa dá písať aj po terénsky, hoči ako. Tak. Idem si to ukázať, ja sa fahám, ale tak po 3, 2, 1. Toto som sa pomýval, tak si už nech smáte. Môžete vidieť. Adam. Takže, náš frajer. Ti si ho tak zakružkujem, lebo to je moja láska. Vyskočila mi, že Boris ma kúka. No, to je Kičingo. Tak napíšem si ho tam. Aký má kanál? Wow. Tak jeho mama nás fotila. Ježiš, veď Borisova mama fotila nás. Aha, ja viem. Tak je to. Tak to nás dala. Ja to kreslím, hej, viete, takže ja akože neviem kresliť moc pekný, ale tak neviem, ako nás tam dala, lebo to je naživo nás tam dala. A ja kreslím ja na papier, takže ja neviem, kreslím možno chlapčenské blushy. Trošky píšajú A, B, J, ale K už nepíšu po terénsky. K už píšu po terénsky. Takže, ideme. Normálne ja neviem, čo si písať. Už asi Boris a ja. Tu je napísané Boris. Tak. Nech sa tešíme a teraz preznieš si svoj tvár. Nech si to napíšem každý deň.
To si zapíšem tak, si to potichu rozprávam. Takže mám tu napísané, alebo to neukázalo, to je moje dania. Takže ideme si ukázať o 4, o 3, 2, 1, 0. Takže takto vyzerám normálne. Ja neviem, ako by som mohla vyzerať, ale normálne takto vyzerám. Takže, čo iné. Ale toto video sme nevidieť. Takže to je super. A máme ich 15 videoch. Tuto niekde musíte vidieť, som sa trochu pomýlila. 15. Takže neviem čo. A majte sa, takže čau.